máš percent na telefóne? 91. Čo si nabíjal po ceste sem? Je to tak. Dobre, 91%, 91 eur, ak si členom Mobilefoxu je to krát 2 a to dúfam, že si... Myslím, že mal by som byť. Bol by to 182 eur, budget obrovský. Asi členom, ukáž do kamery. Budget máme nastavený a ideme nakupovať. Kam ideme ako prvé? Nike. Nike, let's go. Dobre, do Nike, takže niečo športové asi, že? Asi nejaké tenisky by boli fajn. Tenisky, OK. A možno ešte, keď ti zostane nejaký budget, tak kam by si šiel? Perška, nejaké tepláky, tam mi najviac sedí. Dobre, môže byť, ale už je leto, vieš, tak tepláky. Neviem, môžeme pozrieť niečo iné, ale... OK, však uvidíme. Sme v Nike a ideme robiť nejaký shopping. Biele Forsy je úplná klasika. Je to tak. Ideš fakt Biele Forsy? Asi áno, klasika. OK, číslo hádam svoje, vieš? Áno, 42. Tak si môžeš ísť vypýtať. Idem sa opýtať. Kokos, ale ty máš obrovské nohy, ty aj športuješ, alebo také niečo? Je to tak. A čo robíš? Bol tam hokej. A za koho? Za Slovan. Tak dúfam, že teraz ďalšiu sezónu to bude lepšie, ako to bolo poslednú. Definitívne, určite áno. Dobre, keď budú nové Forsy, tak určite áno. OK, sedia? Myslím si, že perfektne. Tak ideme nakupovať, hej? Bereme do sebou. Áno. Topánky máme a ešte zvyšok outfitu, čo ty na to? Môže byť. V Berške. Ja som našiel ideálne basic tričko. Kačau! Kámo, podľa mňa je M-ko zober, naozaj. Hej. Dobre, tak bež do kabinky, ja to zatiaľ poupratujem. Ďakujem. Vidíte, že členom Mobilefoxu sa byť oplatí a ak chcete byť v ďalšom videu, tak hit me up.